Takže čaute, moje meno je Blystern a ja vás vítam u tohto videa. A toto video bude z hry One Late Night Mobile. Môžeme sa pustiť do hry. Čo také k tomu povedať? Je to... Môžete si stiahnuť demo verziu, ale táto plná verzia stojí 2 eurá, nejak tak. Je to hororová hra, budeme tam vlastne sami v kancelárii a čo k tomu viac povedať? Takže uvidíme sa, prepáč, ale neskôr, prídem neskôr. Hnevaj sa, musím, proste, že príde neskôr. Čas šteknúť to kafe. Asi bude hotové. OK. Niečo mi naskočilo, neviem čo. Dúfam, že to nebudú lagy. Teda úplná pohodička. Len si trošku zvýšim sensitivity. Alebo keď som to skúšal natáčať, tak mi to neišlo moc dobre s týmto. A počkať. Dobre, takže ideme čeknúť to kafe. Ježiš, lak. Aha, to nebol lak, to bola cenka. Robertova kancelária. Počkajte, nestíham. Jeden deň je tu a druhý zmizne. No, tak teraz mi trošku padla, trochu viac. Čakaj, aká je tá sensitivity? Aj, dobre. A za chvíľku sa uvidíme, lebo som tu niečo pokazil, tak si tu musím niečo nastaviť. Aha, počkať, trošku to laguje, musím to rozhýbať. Dobre. Ideme čeknúť to kafe. Počkaj, kam ideš? Tuto je to kafe asi. Čo sa to savelo? Keď sa niečo v hororovej hre savene, nikdy to neznamená nič dobrého. Idem naspäť do práce. No, to ideš. To si píš, že áno. Nebudeme tu predsa len rošiť, sme v práci. Tak, ideme semdle. Aha, on pícha kakauko do steny. Wow, teraz skáče. Wow. Dobre, tak si to kakauko vypijeme. No. Prečo mám v ruke pero? Chcem kakauko, ne pero. Prečo mi nedáš kakauko? Už sa to... Aha, už je to dobré. Paráda. Počkajte. Za chvíľku som späť. No, som tu naspäť. Zas to laguje, tak to musím osmeliť nejak. Ideme. Keď to na mňa vyskočí, tak ja ten mobil hodím o zem. Ešte keď to takto laguje, tak to bude hnusné. Nehrám hru, ktorá laguje a je hororová. Čo sa nemôže načítať normálne? Takže, čo mám robiť? Mám si dať kafe? Ježišmaria, som lako. Prečo mi to tak laguje? No, už by mi to nemalo lagovať. No, tak nič. No, už prestalo. Záchodky. Skúk na záchodky, no. Ženské záchodky. To sú tuším chlapčenské. Chlapko-ženské, tu chodia mutanti sami. Čúrať a čikať a robiť svoje potreby. Dobre, ideme sa... Ježiš, som sa lakol hodiniek. Kokos, mi tu zapípali hodinky, viete, jak som sa lakol? Otvoríme hajzel. Mi zakryje ksicht. Hajzel? Máš tady něco? Škoda, že tam nič není.
Som hladný. Však tam som mal ladničku. Hajzel 2. Hovorím Hajzel 2, otváraj. Kej! Máme tady Kej. To bude Robertova ofisa. Asi. Alebo čo tu je? Ešte som tu niečo preskúmal. There's something in the toilet. Záchod. Ja som išiel povedať, že záchod v toalete. Wow. No, teraz nie, že na mňa skočí. Sorry, ale ja to nehrám ďalej. Kam zmizla tá moja prepiska? Alebo pero? Ježišmaria, tu laguje. Kam zmizlo to moje pero? Haló, pero, ja ťa chcem, ja sa bojím bez teba. Už nepípajte hodinky, lebo zase dostanem infarkt. Haló? Je tady niekto? Ja sa bojím. Zas tu laguje. Znamená, že niečo sa deje. Bolo to predtým takto zastreté? Čo tu laguje? Čo tu je trúbka? Sa dejú samé divné veci. Ja sa bojím. Počkajte, niečo si nastavím. Dynamic joystick? Ja nechcem dynamic joystick. Chcem static joystick, tak? A ešte advanced graphics, quality, default, dáme low. Nejak mi to seká. Čo to mám reštartovať? Som sa bagol od dotyčky, to čo je? Hello, ja som sa bagol do tyč. Videli ste to, čo ja? Pred chvíľou tu bola tá záclona. A prečo zdvíhaš hore hlavu? Nikto ťa o to nežiadal. Čo hovoríte, ideme sa zatvoriť. Ty kokos, tu máš šprint jak LeBron James. Čo som to teraz trepal, to je basketbalista. Do prdele, ja sa tu do niečoho furt bugujem. Fuj, zatvorte dvere a ideme si dať to kakavo. Zatvorte dvere, ty idiot. Ešte, že tak. Tak, keď tu není už to kakavo, tak mi dajte aspoň nejaké vínečko porádne. Myšlienku za druhou znášam, až tu zrazu hop a už to mám. Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené, nech ma Ani víno mi tu nedajú, tak čo je? Tak aspoň sa ideme pozrieť. Ideme to znovu zastrieť, lebo mi to príde nejaké nepríjemné. Teraz mi to prestane lagovať, keď chcem, aby mi to lagovalo, aby mi tá hra padla, aby som to nemusel natáčať. Haló? Je tady niekto? Tak tu ideme omrknúť. Krásna kancelária. Fajnová. Wow, cerusky, krásne. Tu dole šuflík. Wow. Tu toho bolo. Otvárajte kasíno. Mám chuť na víno. Tu je ďalšia taká, ty kokos. Sa otočím, niečo na mňa bafne. Bú. Zas to laguje, výborne, padlo mi to, nemôžem to natáčať ďalej. A vážne do skla? Čo robíš? Lagy. Rip. No, tak idem to zastrieť teda. Teraz keď chcem, aby mi to lagovalo, tak mi to nebude lagovať. Čo sa furt hore kúkaš na to plátno? Je to zaujímavé plátno, ale nemôžeme ísť domov. Preč, spať? No to nemôžeme. Neotáčam sa bojím jak hovado. Posratý až za ušami, s prepáčením. No dobre, tap to close. Radšej by som to zatváral. No, radšej to zatvorím. Keď mi to tu radí. Lagy. Rip. Výborne. Takže si to tu omrkneme trošku. Neblikaj. Lebo za teba zavolám opravára. Ja som sa zakol. Šetrič batérie.
Čo ma tu lakáš? Nedá sa tu zastreť. Čo tu mám robiť? Niečo s tým počítačom? Ježišmaria. Neblikaj, bojím sa ťa. Čo mám robiť? Až by som mal ísť do tej kancelárie. Že som získal ten kľúč. Som génius, he? Ako kvetináča. Laguje to? Vážne teraz, keď nič sa nedieje, tak to laguje? Lagy, strašné lagy. Tak poďme, ideme sem. Čo to teraz laguje? Sorry, že to takto laguje, to sa zvyčajne, nikdy sa to nestáva. Aha, krásny nápis. Mám za to otvoriť dvere. Devil in Veil. Diabol v izbe, Robert píše o démonoch, alebo čo? Počkaj, čo nestíham? Prečo sa to savelo? Počujem, ako klope na dvere, blíži sa duch, alebo diabol v prevleku, alebo také niečo asi, ja neviem. Ježišmaria, som sa lákol. Mobile, nič tu nejde stlačiť. Niečo tu určite musím urobiť, ale čo? To iš čo? Je, kakauko. Propiska. Dajte mi to kakauko. Ja chcem to kakauko, ale... Kakauko. No nevadí, dokončíme to v ďalšom parte. Určite nemusíte dávať lajky, lebo toto videjko bolo také nemastné, neslané, ale dokončíme to v ďalšom parte, lebo brat, nevlastný, mi hovoril, že musím tu niečo urobiť v tej kancelárii, neviem ktorej teraz, lebo je ich tu milión, a začne ma to potom naháňať. Ale... určite z tohto bude druhý part. Ježiš, som sa lakol vlastného prsta. Nevadí. Určite z tohto bude druhý part. Nemusíte lajkovať, ale keď sa vám páčilo, rozhodne ho olajkujte, dajte mi odber. Keď tak napíšte koment. A rozhodne si nezabudnite pozrieť takých dvoch dobrých youtuberov, dávam ich do popisku. A majte sa fajn.